Ale ten Kryša ako dobre vyzerá. Uh-huh. Teda, kto by to bol povedal? Pozri sa na Sergeja. To je strašné. Na čom sa vy dve tak zabávate? Poď sa pozrieť, babi. Máme fotky do hasičského kalendára. Luka mi ich dal. Ten kalendár je taká volovina. A čo si myslíš, že z toho budú mať? Ale nie, to je výborné. Daj Emila. Emila, pozri. Pozri, ako mu to pristane. On je normálne fotogenický. Ivanka, brať to? Ten Luka naozaj dobre fotí. Šimón. A čo je? Veď aj Šimón sa dobre vydaril, nie? Šimón je super. Mami. No čo? Áno, Zorka, počúvam. Okamžite vymaž toho žandára. Počkaj, nerozumiem. Vymaž toho policajta z kalendára už aj. Rozumel si? Ale veď ja už mám celý kalendár hotový. Všetko je zalomené. Luka, mám tam za tebou prísť osobne a vysvetliť ti to? Nie, dobre. Pochopil som. Šimona vyhadzujeme z kalendára. Bez problémov, urobím to. Pane Bože, používa tu niekto vôbec nejaký rozum?